Poďme robiť domáčku, Ivo, prosím ťa. Jeb na to, normálne. Akú? No tu, mlieko. Spravím ti ju. No tak Nedávaj tam nič, ale. Potom keď som zvracal, keď som začínal plaskať, nešlo mi to dobre cestu. Čiže nejaký až za 12 minút. Ale no, veľa múky tam, strašne veľa múky. Lebo som trošku to prehnal. Každý to dosť viac prehnal. Ja som Tak aspoň buď chlapa povedz, hej do piči, dosral som. povedal, daj tam múky, dal som tam múky. Ešte keď tretíkrát povedal, že tam daj múky, tak som tam dal tiež takisto múky. Ale mal kúsok, ja som si ho prstami, on to išiel, ja som zvedel, že prstami dávam múku. Tak ja som není kuchár do piči, ja neviem, ako to koľko tam máš dávať. Nie, vadí, bo čo majú sa dobre, to je. Bože. Chcem teraz domu, môžeš ísť tam na skútri. Kde má skúter? Doma. A už funguje ešte? Už funguje ešte, už funguje už. Hej, už funguje už. Na obec ešte dá nám chodiť, nie? Čo? Na obec ešte nám dá chodiť, keď nám dá. Jasné. Ešte vydržíš kámo taký mesiac podľa nájmu. Myslíš mesiac? 2 týždne. No, pokiaľ neprídu mrazy, vieš. Myslíš, že rozťahnem to, to len do polky. Polovičná čára. Na polku som. Urob takto. Prečo ma sleduje oko?